Pokoj vám, drahí bratia a sestry. Dnes by som vám chcel prečítať zo pár veršov zo Svätého písma. Bolo by to z 2. knihy Samuelovej z 10. kapitoly. A na záver by som teda pridal ešte zo pár slov a jedno svoje vlastné osobné svedectvo. Takže čítam 2. Samuelovu, 10. kapitolu. Potom zomrel kráľ Amončanov a po ňom sa ujal vlády jeho syn Chanún. Dávid si povedal: prejavím Nachášovmu synovi Chanúnovi láskavosť, ako to urobil jeho otec mne. Prostredníctvom svojich služobníkov mu prejavil sústrasť nad jeho otcom. Keď prišli k Dávidovi služobníci do krajiny Amončanov, amonskí hodnostári svojmu pánovi Chanúnovi povedali: nazdáva sa, že si chce Dávid úctiť tvojho otca, keď ti posiela tešiteľov. Neposiela azda Dávid k tebe svojich služobníkov skôr preto, aby preskúmal mesto, presliedil ho a zničil. Na to Chanún chytil Dávidových služobníkov, oholil im polovicu brady, odrezal im polovicu šiat až po zadok a tak ich prepustil. Keď to oznámili Dávidovi, poslal im naproti ľudí, lebo tí muži boli veľmi zhanobení. Kráľ odkázal: zostaňte v Jerichu, kým vám nenarastú brady, potom sa vrátite. Amen. Takže toto je celkom silný príbeh v tejto druhej knihe Samuelovej a máme tu rôzne reakcie rôznych ľudí. Čiže vystupuje nám tu kráľ Dávid a vystupuje nám tu amonský kráľ Chanún. Takže poďme k tomu Dávidovi. Takže ako reagoval kráľ Dávid? Takže chcel prejaviť láskavosť. Chcel nejakým spôsobom utužiť nejaký ten vzťah medzi amonským kráľom a teda izraelským kráľom. Takže konal čisto s Božími prikázaniami. Milovať budeš blížneho svojho, teda nejakým spôsobom budovať si tie vzťahy so svojimi blížnymi a blízkymi. Na druhej strane vidíme reakciu toho amonského kráľa Chanúna. Čiže tam to bolo úplne opačne ako u Dávida. Čiže on hľadal nejaký problém, ktorý nebol. Čiže čisto tam bola nejaká mylná predstava, fantázia v jeho hlave, tých jeho radcov a tých veľmožov, že predsa nemôže byť možné, aby teda len tak niekto z čistej láskavosti, z nejakého úprimného srdca chcel nejak budovať vzťahy alebo teda prejaviť nejakú láskavosť alebo tú úprimnú sústrasť tomu zomrelému kráľovi. Takže a dopadlo to veľmi nešťastným spôsobom, čiže s hanobením tých poslov Dávidových, čo bolo nepredstaviteľné toho času, aby teda im ostrihal niekto tú bradu, čiže polovicu brady a teda tiež im odrezal tie šaty do toho rozkroku, čo bolo tiež nepredstaviteľné a bola to obrovská potupa týchto mužov. Ale vidíme tu aj tú reakciu Dávidovú, že zachoval pokoj a kľud, čiže vedel, že ten Hospodin je s ním, vedel, že teda jediné spoľahnutie na Hospodina, na nikoho iného a teda čakal, čo sa bude ďalej diať. No a na záver teda nejakým spôsobom títo amonský kráľ a tí veľmoži si uvedomili, že to pravdepodobne prehnali, že to im tak ľahko asi neprejde, tak začali dopredu teda najímať si tých žoldnierov a vyšli proti Dávidovi, ale následne boli porazení. Takže poďme si teda nejakým spôsobom povedať ešte zo pár slov k tomu. Takže častokrát aj v tých našich životoch vidíme to, ako konáme a že nie vždy je to správne. Nejakými mylnými informáciami a fantáziami teda odsudzujeme niekoho alebo niečo si namýšľame v tých našich životoch, kde búrame a ničíme si tie či už susedské vzťahy, partnerské alebo vzťahy na pracoviskách, čo nie je správne a čo je veľmi nešťastné, lebo toto nám Sväté písmo a Božie slovo neprikazuje. Ono nám prikazuje úplne opačne, aby sme konali ako tento kráľ Dávid. No a ja by som teda chcel povedať tiež jedno svoje svedectvo, ktoré som zažil na vlastnej koži, a to je
že takisto na základe svojich milných nejakých fantázií a predstav som sa dostal na ulicu. Čiže skončil som na ulici, potom som sa pretlkal nejakými ubytovňami a stielanými bytmi. A v tom čase som sa vlastne obrátil na Pána a Pán sa ku mne priznal a dostal ma z tých všetkých problémov a z tých súžení a z tej bolesti, ktorú som v sebe mal a znova ma postavil na nohy a ja mám znova svoju rodinu, svoju manželku a svoje deti, za čo mu neskutočne zo srdca ďakujem. Takže, drahí bratia a sestry, aj vy, keď prechádzate nejakými takýmito obdobiami, že máte nejaké pochybnosti alebo nechávate si púšťať do hlavy takéto veci, nejaké mylné predstavy a fantázie, nezabúdajte, že toto není správna cesta. My sa máme držať Hospodina, nášho Pána. A keď sa toho budete držať a budete na ňo úprimne z celého srdca volať, tak on vás dostane z týchto všetkých problémov, ktoré máte. Ja som toho svedkom a vďačím Pánovi za všetko, čo pre mňa urobil, že ma postavil znova na nohy a mám všetko, o čo som ho prosil. Takže chvála Pánovi. Tak, drahí bratia a sestry, verím, že každý ste si prišli na to svoje, na nejaké to povzbudivé slovo, aj z tohto príbehu, aj z môjho životného príbehu, ktorý som zažil. A také ponaučenie z toho a možno ešte na záver by som prečítal jeden veršík, jeden alebo dva, myslím, sú to z knihy Žalmov, je to 55. žalm a je to 23. verš a to je, takže čítam 55. žalm, 23. verš a týmto ukončím. Zlož svoje starosti na Hospodina, on sa o teba postará, nikdy nedopustí, aby sa spravodlivý sklátil. Amen. Tak, drahí bratia a sestry, ja vám ďakujem za pozornosť a lúčim sa s vami tým pozdravom svätého apoštola Pavla a to je pokoj a milosť od nášho Boha Otca a od Pána Ježiša Krista. Nech je s vami. Amen. Buďte požehnaní. Ahojte.